Predstav si, že si kúpil najbezpečnejší trezor na svete a uložil si tam svoje všetky úspory. Problém je v tom, že si ten trezor nechal odomknutý a v centre mesta. Peniaze tak nie sú chránené a sú ľahkým cieľom zlodejov. To isté platí aj pre ukladanie hesiel do prehľadača, či už na telefóne alebo počítači. Aj keď máš to najbezpečnejšie heslo na svete, po uložení do prehľadača sa stáva ľahko dostupným pre hackerov. Prehľadače ako Google Chrome, Firefox alebo Edge ukladajú heslá v nezašifrovanej forme, čo je ekvivalent toho, ako by ste napísali heslo na papierik a ktokoľvek by si ho mohol prečítať. Následne, po infikovaní zariadenia škodlivým malvérom, hackeri kradnú tieto uložené heslá ako prvé, keďže sa dajú jednoducho pozrieť. Navyše, na to, aby sa niekto cudzí dozvedel vaše heslo, nemusí byť ani hacker. Stačí, že príde mladší brat a jednoducho si pár klikmi heslo zobrazí v plnej kráse. Je úplne normálne nepamätať si všetky heslá, existuje však aj lepšie riešenie. Počul si už o manažerovi hesiel? Je to program, ktorý si hesla pamätá automaticky a vie ich aj dopĺňať. Rozdiel je v tom, že hesla šifruje a ak by sa niekto dostal k tvojmu heslu, nevedel by si ho prečítať. Heslo by v zašifrovanej forme vyzeralo asi takto. Ak by bolo dostatočne silné, trvalo by kľudne celé mesiace, kým by ho hacker prelomil, čo sa mu neoplatí, ak pre neho obeť nie je dostatočne zaujímavá.